Dnes sa ponoríme do jedného naozaj fascinujúceho príbehu. Je to taká stratená legenda o ponožke, ktorú kedysi, a to je fakt, predpisovali lekári. No, znie to tak trochu neuveriteľne však, ale naozaj to tak bolo. Existovala ponožka, ktorá bola taká účinná, že si vyslúžila svoje miesto na zozname zdravotníckych pomôcok. Poďme sa spolu pozrieť, kam sa vlastne podela. Ruku na srdce. Problémy s nohami pozná asi každý. Či už je to len ten nepríjemný pocit a zápach po celom dni v topánkach, alebo sú to už vážnejšie veci ako plesnie, či dokonca komplikácie spojené s cukrovkou. Zdravie našich nôh jednoducho ovplyvňuje kvalitu celého nášho života. Takže poďme si to rozobrať pekne po poriadku. Prečo vlastne venovať toľko pozornosti niečomu tak obyčajnému, ako sú chodidlá? No, pozrime sa na to. Toto je len taký malý výber z tých najčastejších problémov. A viete, čo hovoria štatistiky? Že s niektorým z týchto problémov sa počas života stretne takmer každý štvrtý človek na Slovensku. A to už nie je sranda. Od nepríjemného svrbenia až po naozaj bolestivé praskliny, toto všetko nám dokáže poriadne znepríjemniť deň. Ale čo keby existovalo riešenie, a nie hociaké, ale také, ktoré bolo kedysi natoľko rešpektované, že ho odporúčali samotní lekári. No a presne tu sa dostávame k jadru celého nášho dnešného príbehu. Áno, počujete dobre, toto nebola len nejaká obyčajná ponožka z obchodu. Medzi rokmi 2007 a 2010 ju kožní lekári a diabetológovia úplne bežne predpisovali na recept. Pomáhala totiž pri liečbe naozaj širokej škály problémov, od plesní až po komplikácie diabetickej nohy. Táto časová os nám ukazuje ten neuveriteľný vzostup a rovnako náhly a záhadný pád. Po rokoch veľkého úspechu, kedy boli tieto ponožky doslova hitom, zrazu ako by sa pod nimi zľahla zem. Zmizli z trhu. A otázka je jasná. Prečo? No, a tu sa ten príbeh stáva ešte o kúsok zaujímavejším. Pretože je to príbeh nielen o sprate, ale aj o náhode a obrovskom odhodlaní obnoviť niečo, čo bolo naozaj výnimočné. V centre tohto príbehu stoja dve kľúčové postavy. Na jednej strane pán Juraj Uličný, vynálezca, ktorého geniálny projekt žiaľ zastavila rodinná tragédia. No a na druhej strane, takmer o 10 rokov neskôr, Žolt Baraniaj, mladý podnikateľ, ktorého trápili vlastné problémy s nohami a ktorý úplnou náhodou narazil na starú nefunkčnú web stránku a rozhodol sa, že tejto značke vdýchne nový život. Tento citát, myslím, hovorí za všetko. Dokonale vystihuje ten moment objavu. Viete, nebolo to len o nejakom biznise. Bola v tom osobná skúsenosť a okamžité presvedčenie, že tento produkt má obrovskú hodnotu. A presne toho motivovalo pátrať ďalej. A toto je ten najdôležitejší bod celej skladačky. Autenticita. Z Žoltovi sa totiž podarilo vypátrať a spojiť s tou istou rodinnou firmou, ktorá ponožky vyrábala aj kedysi. A to znamená, že dnešné ponožky Antiples sú vyrábané úplne presne podľa tých pôvodných certifikátov s tými istými materiálami a rovnakou kvalitou. Príbeh je to skvelý, ale poďme sa teraz pozrieť na to, ako to vlastne celé funguje. V čom je to tajomstvo ich účinnosti? Uvidíte, nie je to žiadna mágia, ale naozaj premyslená veda a technológia. Takže, základom všetkého je toto špeciálne polypropylénové vlákno. Predstavte si, že jeho hlavnou superschopnosťou je to, že doslova neznáša vodu. Neabsorbuje žiadnu vlhkosť. A to znamená, že akýkoľvek pot, ktorý sa na pokožke vytvorí, okamžite odvedie preč. A vďaka tomu ostáva pokožka v suchu. Druhou tajnou zbraňou je špeciálna úprava s názvom Sanitized AG. Sú to vlastne ióny striebra, ktoré sú zapracované priamo do toho vlákna. No a striebro, to je už tisícročia známe svojimi antibakteriálnymi účinkami. Jednoducho zabraňuje množeniu baktérií a plesní, čím výrazne redukuje zápach a podporuje hojenie. A čo je úplne kľúčové, táto úprava sa nevyperie. Zostáva tam natrvalo. Celý ten proces je vlastne geniálne jednoduchý. Predstavte si to takto. Pokožka je v neustálom kontakte so suchou antibakteriálnou vrstvou. Pot, ktorý sa vytvorí, je okamžite odvedený do tej vonkajšej bavlnenej vrstvy, odkiaľ sa môže odpariť do okolia. A výsledok? Nohy zostávajú oveľa dlhšie v suchu a sú chránené pred množením mikroorganizmov. Dobre, veda je jedna vec. Ale ako to celé reálne pomáha v našom každodennom živote? Poďme sa pozrieť na tie úplne konkrétne prínosy.
A presne toto je ono. Práve skúsenosti ľudí ako je pani Kamila hovoria za všetko, pretože keď nejaký produkt dokáže vyriešiť dlhodobý problém, s ktorým si už človek nevedel dať rady, tak to je ten najlepší dôkaz, že to naozaj funguje. Super je aj to, že ponúka jej prispôsobená naozaj rôznym potrebám, či už sú to ponožky do obleku, alebo špeciálny model Medic s voľnejším lemom pre ľudí s opuchnutými nohami, alebo naopak hrubé a hrejivé termoponožky do zimy a pracovných topánok. Skrátka, každý si môže nájsť presne to, čo potrebuje. A toto je ďalší mimoriadne silný ohlas, poukazuje na pomoc pri takom vážnom stave, akým je diabetická noha. Práve tam je totiž udržanie pokožky v čistote a suchu absolútne kľúčové pre prevenciu a rýchlejšie hojenie rán. A toto je naozaj dôležité si zapamätať. Tieto ponožky sú vynikajúci, naozaj silný pomocník a skvelá prevencia. Ale, samozrejme, v prípade vážnych zdravotných problémov nikdy nenahrádzajú návštevu lekára a odbornú liečbu. To treba mať na pamäti. Na záver sa na to celé skúsme pozrieť ešte z takej širšej perspektívy. Prečo by sme sa vlastne mali o svoje nohy starať tak nejak proaktívne? Myslím, že tento citát vystihuje úplne všetko. Starostlivosť o nohy to nie je žiadny luxus, je to investícia. Investícia do kvalitných ponožiek nás dnes môže v budúcnosti ušetriť nemalých nákladov na rôzne krémy, lieky a návštevy lekára. Veď si to len predstavme, keď nás nič nebolí, netlačí, nesvrbí, sme hneď produktívnejší v práci, máme oveľa viac energie na svoje koníčky, na rodinu a celkovo sa jednoducho cítime lepšie. Naše nohy nás nosia celý život. Myslím, že si našu pozornosť naozaj zaslúžia. Často hľadáme odpovede na zložité otázky a riešenie na komplikované problémy, ale niekedy možno stačí začať od úplných základov. A čo môže byť väčším základom ako nohy, na ktorých každý jeden deň stojíme?